Tak vítajte, som rád, že ste prišli. Moja prednáška je o tom, že na čo môžeme používať Bitcoin, okrem toho, že chceme všetci samozrejme veľmi zbohatnúť, ale Bitcoin, to je môj telefón. Áno, ďakujem. Chcem si tam... Co tam dávali hotspot? Jasné, jasné. Chcem si pozerať čas. Pardon, tak si to rovno tuto nastavím. Počul niekto z vás výraz cypherpunk? Nie cyberpunk, ale cypherpunk. Vie niekto, čo to je? Výborne. Asi dvaja ľudia, takže ste na správnom mieste, traja, tak sa môžete dozvedieť. Tak cypherpunkeri boli ľudia, ktorí skúmali technológie ako šifrovanie, anonymizácia, elektronické peniaze a podobne za účelom zvyšovania slobody. To zvyšovanie slobody, to je ako otázka, že prečo by mi mal nejaký software zvýšiť slobodu v reálnom svete? Čo je to za nezmysel, že ja si niečo pustím, nejaký program, ktorý mi zašifruje disk, alebo e-mail, alebo môžem poslať privátne platbu. Ako to reálne súvisí so slobodou v našom svete? Tu je dobré povedať, že cypherpunkeri, keď toto skúmali, tak skúmali aj elektronické peniaze. Bol to vlastne posledný krok, ktorý vlastne cypherpunkeri a potom z toho vyplývajúca filozofia kryptoanarchie dodala vo forme Bitcoinu. Ale tie prvé pokusy o elektronické peniaze vôbec nemali nejakú inú účtovnú jednotku. Oni chceli vydávať elektronické doláre a elektronické zlato. Čiže to, že Bitcoin sa teraz presunul do takého toho number go up, že všetci budeme bohatí a tak ďalej, tak to je vlastne taká novodobá záležitosť a ja by som chcel teraz, keďže už všetci vieme, ako Bitcoin funguje, aký je volatilný a tak ďalej, ja by som sa chcel vrátiť vlastne k tomu, že čo nám Bitcoin prináša iné ako tú cenu. Tak na to, aby sme sa mohli opýtať, že čo je to zvyšovanie slobody alebo akým spôsobom tieto technológie zvyšujú našu slobodu, tak sa v prvom rade musíme opýtať otázku, že čo je to sloboda, teda čo optimalizujeme. Aby sme vedeli povedať, že či sme úspešní, tak potrebujeme vedieť, že aké je kritérium toho, že či sme slobodní. Bohužiaľ na to nie je jednotná definícia. Ja mám osobne rád niekoľko definícií, ale taká najznámejšia, najučebnicovejšia je taká libertariánska poučka, to je non-aggression principle. Nie je to úplne presne tak, ako to tu mám napísané, ale je to podľa mňa dobré zhrnutie a to je absencia iniciácie násilia, vďaka čomu jednotlivci môžu slobodne žiť svoj život bez zásahov druhých alebo tretích strán. V preklade to znamená, že iniciácia násilia znamená, že nemôžem k niekomu prísť a len tak ho udrieť, ale môžem sa brániť. To znamená, že keď niekto na mne pácha násilie, tak samozrejme nebudem stáť a môžem nejakým spôsobom proti tomu bojovať. Neviem, či ste videli takúto pyramídu, táto je teda vygenerovaná pomocou Midjourney, ale pyramída s okom, alebo oko v pyramíde, nachádza sa na dolárových bankovkách a je to taký iluminátsky symbol. Neviem, či niekto z vás čítal trilógiu Illuminatus, ak nie, tak jedna z najlepších knižiek. Ak áno, tak poznám asi príliš málo ľudí, tak sa mi prihovorte, že čítal som Illuminatov. A tá symbolizuje, tá pyramída symbolizuje v mojich očiach hierarchiu a to oko nejaký sledovací systém. Takže proti tomuto sa práve nejakým spôsobom v dvoch úrovniach budeme pomocou Bitcoinu brániť. Toto nie je úplne užitočná definícia pre to, čo chceme dosiahnuť, ale v zásade ide o to, že sú nejakí oni, ktorí nás k niečomu nútia a my sa chceme brániť. Hovoril som, že ak ste libertariáni, tak máte nejakú definíciu. Ak zatiaľ nie ste libertariáni, tak to môžete zmeniť. Nikto nie je dokonalý a môžete na sebe pracovať a vymazať si potrebu štátu z hlavy. Takže dá sa to zmeniť, nebojte sa toho.
Takže filozoficky je to teda v poriadku, je to teda nejaký princíp neagresie, je to dobrý spôsob slobody, ale ak chcete byť slobodný, tak nie je dobré sa spoliehať na to, že čo tí nejakí oni robia alebo nerobia. Hej, pretože máme pod kontrolou náš vlastný život a nejaké tretie strany alebo nejakých oni nemáme priamo pod kontrolou. Čiže všetky takéto veci, reformné úsilia, rôzne diskusie alebo verejné diskusie, flamewary na Twitteri, protesty, manifesty, všetko toto je super, ak vás to baví, ale nedosiahnete tak vyššiu slobodu. Čiže na to, aby sme zvýšili svoju slobodu dnes prakticky, hľadáme niečo, čo môžeme robiť. Nie nejakú filozofiu napísanú v nejakej knižke alebo nejakú tému na diskusiu, že čo je správne, čo je nesprávne. Takže hľadáme nejakú stratégiu, kde môžeme nejakým svojim konaním efektívne dosiahnuť zvýšenie slobody. Takže ja som to poňal ako hru na zvyšovanie slobody. Má dva levely. Prvá je cypherpunk technológie a druhá je s Bohom hierarchii. V obidvoch týchto leveloch hrá Bitcoin aj ostatné kryptotechnológie veľmi zásadnú úlohu. Ako funguje tá kontrola, tá štátna kontrola, alebo niečo, čo ja nazývam fiat svet? Tak máme nejaké fyzické telo, vidím, že tu všetci ste prišli so svojím fyzickým telom, nevidím žiadne avatary ani nič podobné, asi ľudia na streame alebo na zázname tiež nejaké fyzické telo majú, aj keď sa tu nenachádza. A to je veľmi podstatné pri kryptoanarchii a cypherpunk technológiách. Majetok máme evidovaný v štátnych alebo štátom editovateľných, keď si pomôžem nejakým IT termínom, systémoch. Čiže nehnuteľnosti máme evidované na nejakom katastrálnom úrade a na katastrálnej mape, máme auto, ktoré má štátnu poznávaciu značku, máme akcie, dlhopisy, zostatok na účte, tie síce nie sú evidované priamo v štátnych systémoch, ale štát má možnosť prísť napríklad za bankou a povedať, že dneska máte zmrazené peniaze, lebo ste boli na proteste, alebo ste nezaplatili dane, alebo čokoľvek iné si zmyslia. Cestovať môžeme na základe povolenia. Povolenie sa volá PAS a to je teda povolenie také univerzálnejšie a potom, keď ideme do niektorých krajín, tak tam po nás môžu chcieť víza. Takže to je ďalšia časť tej architektúry štátnej kontroly, že presun nášho fyzického tela je len s povolením a musí vám štát vytlačiť papierik, na základe ktorého sa môžete presúvať. Podnikať v Európe môžeme len na základe povolenia, napríklad v Južnej Amerike, kde dosť pôsobím, tak tam na väčšinu podnikania nepotrebujete povolenie. To znamená, že keď niečo chcete robiť, tak proste vystavíte faktúru a nikoho sa nemusíte nič pýtať. Asi jediná forma podnikania, na ktorú nepotrebujete povolenie vo väčšine európskych krajín je predaj svojich autorských diel. Ak píšete knihy, robíte hudbu a tak ďalej, tak to môžete vystaviť faktúru, tak toto nejako funguje. Čiže všetky tieto veci sú vo fiat svete a majú jednu zásadnú vlastnosť, že prepájajú nejaké vaše konanie alebo nejaký váš majetok s vašim fyzickým telom. Kryptoanarchia je stratégia na predchádzanie konfliktom aj so štátom pomocou týchto moderných technológií, kryptografia, anonymizácia, elektronické peniaze, slepé podpisy a množstvo ďalších technológií. Väčšina nejakých teórií slobody a väčšina stratégií je založená na snahe vyhrať konflikty. Znamená, ja neviem, niekto povie, že legalizácia trávy je zvýšenie slobody, ale na to, aby sme mohli legalizovať trávu, tak musíme vyhrať nejaký politický konflikt s niekým a zmeniť to pravidlo. Kryptoanarchia takto nefunguje. Kryptoanarchia a cypherpunk technológie fungujú na báze predchádzania konfliktov a
taký základný princíp je obmedzenie viditeľného prepojenia nášho majetku a určitých druhov konania a nášho fyzického tela. Takže táto anime postavička alebo manga postavička trošku je transparentná a vidno cez ňu oblaky. Takže toto chceme dosiahnuť, že robíme nejaký druh konania alebo máme nejaký majetok, napríklad Bitcoin, ktorý nie je prepojený s našim fyzickým telom. To je dôležité, pretože som hovoril, že máme fyzické telo a to fyzické telo sa dá zavrieť do basy. Bitcoinovú adresu nemôžete zavrieť do basy, takže preto vlastne to oddelenie toho prepojenia, oddelenie fyzického tela a majetku alebo správania nám zvyšuje slobodu, pretože keď je to oddelené, tak naše fyzické telo nikto nezavrie do basy, pretože nie je prepoj s tým konaním, na základe ktorého by takéto niečo mohlo nastať. Historicky boli nomádi dosť slobodní ľudia, pretože cez väčšinu štátov a väčšinu území alebo väčšinu nejakých priestorov, kde bola nejaká hierarchická kontrola, tak cez väčšinu týchto území tie tela len prechádzali. Že oni neboli v nejakej databáze. Že ja keď idem do Tajska na dovolenku, tak nikto sa ma nepýta, že kde mám daňovú rezidenciu a či som podal daňové priznanie a či mám zaevidované auto. Som proste turista a prechádzam tým územím, to znamená, že som prišiel na nejaký krátky čas a za chvíľu odídem, takže tomu štátu sa neoplatí mnou zaoberať. Samozrejme, veľká výnimka je, že na to potrebuje mať to povolenie na pricestovanie, teda víza. Ale my môžeme spraviť to, že ak nejaké svoje konanie a nejaký svoj majetok presunieme do toho virtuálneho priestoru, do tej niečoho, čo ja nazývam cyphersphere, tak sa môžeme stať nomádmi tam. Čiže my vlastne to konanie dočasne presunieme do tohto priestoru, kde sa nás nikto takéto otázky nepýta. Nepotrebujeme si pýtať povolenie, Bitcoin je permissionless. Takže môžeme urobiť niečo takéto. K tomu sa ešte dostanem, ako to vyzerá. Trošku teórie, že prečo tá kryptoanarchia a cypherpunk teórie fungujú. Možno ste počuli, asi väčšina z vás nie, pojem OODA loop. OODA loop je z teórie vojenských konfliktov, ale je to teória o akýchkoľvek konfliktoch medzi dvomi a viacerými stranami. A keď majú ľudia medzi sebou konflikt, tak obidve strany prechádzajú týmto cyklom. Najprv je pozorovanie, potom je orientácia, potom je rozhodnutie a potom je konanie. Čiže Observe, Orient, Decide, Act, z toho je názov OODA loop. Poviem príklad, vidím v diaľke z okna ruský tank. To je pozorovanie. Potom sa potrebujem zorientovať, to znamená, musím zistiť, že čo sa deje. Ide ten ruský tank smerom ku mne, alebo ide smerom odo mňa. Predstavuje pre mňa nebezpečenstvo, alebo, neviem, chce si vypýtať vodu, alebo niečo podobné. Čiže v ďalšom kroku sa musím zorientovať. Keď zistím, že pravdepodobne teda dojde k nejakému konfliktu, tak sa musím rozhodnúť, čo urobím, a potom to musím urobiť. Hej? Čiže môžem sa rozhodnúť, že OK, utekám, ruský tank ide smerom na mňa, vyzerá nebezpečne, rozhodnem sa, že utečiem a potom teda ujdem. Väčšina reformných hnutí, rôzne vysadzanie vlajok, ak poznáte flag teórii, legalizácia, napríklad spomínaná legalizácia trávy alebo nejaká lepšia regulácia, sa zaoberajú časťou decide, to znamená rozhodnutie. To znamená, na základe akých pravidiel sa rozhodne sudca, že má zavrieť do basy. Toto je podľa mňa, aj teda podľa tej kryptoanarchistickej teórie, už pomerne neskoro. Že keď už som v tom OODA loope takto neskoro, že musím ovplyvniť to rozhodnutie druhej strany, tak už som do istej miery zlyhal. Druhý problém je, že to ovplyvňovanie toho decide je rozhodnutie druhej strany, ktoré sa dosť ťažko ovplyvňuje. Najlepšie je teda meniť to, čo robím ja, nie to, čo robí druhá strana. K
Kryptoanarchia je unikátna, nevidel som to v podstate v žiadnej inej nejakej stratégii na zvyšovanie slobody v tom, že sa zaoberá primárne tými prvými dvomi bodmi, takže keď poviem zase príklad s trávou, nesnažím sa presvedčiť sudcu, aby ma nezavrel do basy. Robím to, že ma s trávou nikto nevidí, čiže observ zmizne. A keď ma vidí, tak nechápe, čo sa stalo. Hej, to je napríklad drop gangs, konkrétne pri predaji drog, vlastne oddelia to fyzické telo od nejakého toho predania tej zakázanej látky. Takže kryptoanarchia vlastne nám umožňuje, že keď my presunieme to svoje konanie do priestoru, ktoré je neviditeľné a to, čo z neho vidno, tak je nedáva tej druhej strane dostatočné informácie na to, aby sa vôbec mohla začať rozhodovať, tak konflikt končí buď na prvom alebo druhom bode a to, čo je ďalej, nás nezaujíma. Hej, čiže keď je časť rozhodnutia napísaná v nejakom zákone, tak v takomto prípade vlastne ľudí, ktorí používajú tieto stratégie, nezaujíma časť decide, aké sú zákony. Takže to je moja odpoveď na to, keď všetci sa stresujú, že aké budú regulácie, či nezakážu Bitcoin, alebo anonymné kryptomeny a tak ďalej. Tak takýto človek, ktorý sa tohto obáva, tak nepochopil, ako tieto technológie fungujú. My sa nesnažíme presvedčiť nejakého politika, aby prijal dobrý zákon. My v prvom rade sa správame tak, aby naša interakcia s tou kryptomenovou sieťou nebola viditeľná a ak je viditeľná, tak aby nebolo jasné, čo sa stalo. To znamená, že OK, niekto vidí nejakú transakciu na blockchaine, ale čo tá transakcia znamená? Je to payjoin, alebo som poslal peniaze, poslal som si ich z jednej peňaženky na druhú, alebo som to predal. Čiže útočíme na tieto dva body, alebo teda snažíme sa zabrániť druhej strane, aby sa vôbec dostala k tej časti decide. Čo je super, lebo ako som hovoril, tak hľadáme stratégiu, ktorá nezáleží na druhých stranách. Že záleží iba na tom, čo robíme my. Čo chceme dosiahnuť, ak sa staneme tým cypherpunkovým nomádom a nejaké svoje konanie a nejaký svoj majetok presunieme do tejto cyphersphere, tak štát stále niečo vidí. Hej, sme v nejakej databáze, máme rodné číslo, máme pás občiansky, máme nejaké konanie, prechádzame hranicami, šoferujeme auto, ktoré je zaregistrované na nás. A čo chceme dosiahnuť, je, aby videl čo najmenej z tých ostatných aktivít. Tu je dôležité povedať, že to neznamená, že musíme porušovať pravidlá. Nemusíme dokonca porušovať žiadne zákony, ale chceme si zachovať súkromie, pretože keď v budúcnosti naše konanie môže byť perzekuované, tak je dobré nezanechávať tú stopu a teda aj prípadný budúci konflikt ukončiť na časti observe a orient. Takže dal som si takú inšpiráciu takými batôžkarmi. Neviem, či ich poznáte. To sú, keď idete niekde na dovolenku, tak to sú takí väčšinou teda párik alebo skupina mladých ľudí. Tiež som bol jeden z tých batôžkárov. Cestoval som po svete. Tak to sú takí ľudia, ktorí vlastne nemajú veľa peňazí, chcú vidieť svet a cestujú po svete, nájdu vždy najlacnejší hostel, väčšinou teda sú prví, ktorí zoženú trávu, sú prví, ktorí nájdú najlepší výhľad a tak ďalej. Ale z pohľadu toho štátu sú to neproduktívni ľudia, ktorí tam proste prišli minúť svoje peniaze a užívajú si život. Dokonca často to nie sú ani ich peniaze, často žijú z kreditnej karty rodičov alebo z nejakých úspor alebo z nejakej pôžičky. Takže keď vás štát vidí takto, že ste neproduktívny, príťaž spoločnosti, nemáte žiadne úspory, žiadne nehnuteľnosti, nič v tom fiat svete, ste čistí spotrebitelia a žijete niekde inde, tak v takomto prípade máte vlastne najväčšie oddelenie vášho fyzického tela od všetkých tých vašich ostatných aktivít a majetku. A to znamená, že
ako som hovoril, existuje Fiat Svet, čiže všetky nehnuteľnosti, autá, akcie, dlhopisy, zostatok na účte, toto všetko je vo Fiat Svete. A keď ste takýto neproduktívny batôžkári, cestujúci, či už po svete, alebo teda do nejakej cyphersphere, ako cypherpunkery, tak z pohľadu štátu ste nezaujímavý človek. Je dôležité, aby business case pre daňový úrad bol, že úradník, ja, správca dane, zabijem s tým človekom veľa času, nedostanem nič alebo len drobné, to znamená žiadny bonus na konci roka. Hej. Ak ste Shakira, ktorú teda chytil španielský daňový úrad a proste máte celkom slušné tantiemy z vašej hudby a máte platinovú Amexku a kupujete si najlepšie šaty, tak samozrejme ten business case pre daňový úrad vyzerá inak. Ale ak ste v podstate bezdomovec s batôžkom, ktorý cestuje po svete, pekný príklad možno takéhoto bezdomovca, ktorého budete môcť vidieť asi budúci víkend v Políz, je Vitalik. Vitalik je určite miliardár, alebo minimálne teda 100 milionár a žije presne takýmto spôsobom. Má batôžtek a cestuje po svete. Takže toto je dôležité, aby to bolo z vášho konania jasné. Hej, nemôžete mať milión eur na bežnom účte a tváriť sa, že ste bezdomovec, ale môžete mať veľa monera na nejakej adrese, samozrejme testnet, lebo však kryptomeny sú nebezpečné. A potom ten business case pre ten daňový úrad vyzerá inak. Je dôležité vedieť, že čo určite vidia, prekračovanie hraníc, skenery evidenčných čísel vozidiel, väčšinou teda nemecký, rakúsky daňový úrad veľmi dobre vie, kde koľko trávite času, pretože má vašu fotku, ako prechádzate autom s vašou značkou a s vašou tvárou a proste môžete si vymýšľať príbehy, aké chcete. A samozrejme celý Fiat svet. Momentálne už máme plný reporting, bankové účty, rôzne zmeny, deklarované oficiálne príjmy, vlastníctvo nehnuteľnosti, akcie a tak ďalej. K týmto všetkým údajom má štát prístup, lokálne na základe lokálnych zákonov, globálne na základe medzinárodných dohôd ako Common Reporting Standard a FATCA. Ako si vytvoriť daňový raj kdekoľvek na svete? Nemusíte utekať, aj keď samozrejme mať plán B v nejakom daňovom raji je vždy dobrý nápad. Kto neplatí príjem, kto nemá príjem, neplatí daň z príjmov. Hej, to som si robil z jedného kamaráta srandu, že Jano, ty by si nemal platiť DPH, lebo nemáš žiadnu pridanú hodnotu. nebol úplne šťastný z tohto. Ale je to veľmi užitočné, hej, že napríklad príjem z predaja kryptomien, u nás, neviem, či aj v Čechách, ale na Slovensku je to teda normálna daň z príjmov, ktorá je teda špecifikovaná, že aj toto je predmetom zdanie z príjmov. V zahraničí sa to často volá daň z kapitálových výnosov. Môžete jednoducho neplatiť takým spôsobom, že nepredávate kryptomeny. Veľmi jednoduché. Na to je ale samozrejme častá výčitka, že dobre, ale tak ja si chcem užívať svoj život, hej, že ja nechcem mať nejaký bitcoin na nejakej adrese, s ktorým nič nemôžem robiť, to nie je úplne dobrý život. Pozor, v zákone o daní z príjmov, aspoň v tom slovenskom, sa nehovorí nič o tom, že by ste si nemohli užívať svoj majetok. Je tam napísané, že nemôžete dosahovať príjem z predaja, respektíve, že ak dosiahnete príjem z predaja, tak z neho platíte daň z príjmov. Takže veľmi jednoduchý spôsob, ako si zároveň užívať svoj život a nepredávať kryptomeny, je tzv. Bitcoinom zabezpečená pôžička. To znamená, vložíte bitcoin ako zábezpeku, že splatíte úver, požičiate si oproti tomu fiat a tým pádom ste nepredali žiadne bitcoiny, pretože vloženie bitcoinu ako zábezpeky nie je daňová udalosť, nie je to predaj, je tam veľmi presne špecifikované, čo je predaj a teda nemusíte z takéto operácie, z takéto požičky platiť dane. A druhá výhoda je, že shortujete fiat a fiat treba shortovať, pretože je inflačný, je to ultra shitcoin, takže čo vieme s veľmi vysokou pravdepodobnosťou, že o 10 rokov bude mať oveľa nižšiu hodnotu. Stavka je samozrejme, že musíte platiť na tej požičke nižšie úroky, ako je miera
inflácie, ktorú máte vy. Takže ak by ste chceli toto robiť, tak si môžete prečítať buď moju knižku, alebo mám takýto mini kurz, kde to ľudí učím. Čo týmto chcem povedať, ako to súvisí s tým zvyšovaním slobody? Súvisí to tak, že veľa ľudí si myslí, že niečo sa nedá, lebo je niečo niekde v nejakom zákone napísané, ale v skutočnosti, keď sa na vec pozriete trošku inak, tak dokážete urobiť niečo takéto, čo je neviditeľné. Nikto nevie, akú som si zobral pôžičku. Čiže to aj napriek tomu, že z toho nemusíte platiť dane, lebo to nie je daňová udalosť, tak nie je žiadny dôvod, aby som to mal niekomu nahlasovať. Ako v daňovom priznaní na to nie je ani formulár, ale nie je dobré to možno hovoriť ani banke a tak ďalej. Čiže stále udržiavam to, že Observe Orient nezafunguje, ale zároveň som našiel spôsob, ako si užívať ten svoj majetok bez toho, aby som z neho musel platiť dane. Takže keď chcete používať Bitcoin ako cypherpunk technológiu, tak buďte v úvodzovkách neviditeľní, to znamená určite sa vyhýbajte KYC službám. KYC záznam je navždy, alebo teda na 10 rokov, ale prakticky navždy. Zároveň je dobré si pýtať bločky, faktúry na meno. My máme teda na Slovensku ešte niečo, čo bolo v Čechách EET. Tak máme e-kasa, takže máme sledovací systém na nákupy, máme ďalšie sledovacie systémy na platby. Odporúčam na platby používať Lightning Network, vyrieši súkromie odosielateľa, aj tainted coiny, aj všetky problémy. Čiže keď interagujete napríklad s Vexlákom, tak veľa ľudí sa pýta, že a čo keď mi dá nejaké špinavé coiny a tak ďalej. Toto vôbec neriešte, choďte rovno cez Lightning, nemusíte v nejakej zime alebo naopak v teple čakať na konfirmáciu, ktorá môže prísť o hodinu, ak ste dali zlý poplatok. Takže a zároveň vyrieši súkromie odosielateľa. Takže štát dokáže zdaňovať váš majetok, keď je denominovaný vo fiate, aj bez toho, aby ste s ním museli interagovať cez infláciu a cez tlačenie, ja to volám falšovanie, shitcoinov typu Česká koruna, euro, USD. Správna pozícia na takéto shitcoiny je, opakujem, short. To znamená, že môžete ich používať, ale je dobré si ich požičať a tak ďalej. Keď trošku zmeníte ten mindset a začnete takto fungovať, tak nič neporušujete. To znamená, že vy sa nemusíte báť, že teraz ako som robím niečo zlé. Nič z toho, čo som teraz povedal, nie je nelegálne. Všetko môžete robiť, ale zároveň ste pripravení do budúcnosti. Nekrmíte databázy, predchádzate možným konfliktom a do veľkej miery aj chudobe, pretože tie štátne shitcoiny podľa mňa už dlho nevydržia. Dobre, to bol level 1. Teraz je otázka, že ako tú hru vyhrať. Ako funguje tá hra? Tak tu máme nejakú hierarchiu, niekde sú nejakí ľudia na vrchu, potom sú ako ľudia, ktorí sú nižšie. Môžete si to predstaviť ako firemný org chart. Väčšina ľudí, ktorí sa snažia pochopiť, ako funguje hra, tak robia tú chybu, že sa snažia pochopiť, čo robia, aké majú úmysly a ako rozmýšľajú títo panáčikovia hore. Pretože tí sú samozrejme v hierarchii, aspoň podľa teórie, dôležití. Lenže vy nie ste ten panáčik hore, vy ste pravdepodobne panáčik niekde dole. A čiže ako zistiť, že neviem čo, nad čím rozmýšľa Putin a čo asi urobí a čo bude robiť americká centrálna banka, ako áno, môžete o tom debatovať, väčšinou sa netrafíte a centrálne plánovanie nefunguje. Hej, čiže oni, aj keby boli schopní dosiahnuť svoje ciele, alebo teda aj keby mali nejaký cieľ, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že sú ho schopní dosiahnuť, pretože tá koordinácia je veľmi náročná a je vlastne veľa protichodných síl. Čiže ak ste tá postavička, ktorá sa niekde nachádza, tak môžete v tej hre zohrávať rôzne úlohy. Jedna úloha je tzv. Beta. Úlohou vašej postavy, ak ste beta, je
prežiť celú hru v pohode s vysokou kvalitou života. Určite chcete mať trochu súkromia, pretože nechcete vyčnievať. Pretože ľudia, ktorí vyčnievajú, sú často vnímaní ako hrozba, hlavne tými alfami. Takže takýmto spôsobom sa dá prežiť relatívne dobrý život. Ste stále v tej hierarchii, stále sa musíte pozerať, že či niekoho neohrozujete a či na vás nejakým spôsobom nezaútočí. Neodporúčam hrať hru týmto spôsobom, aj keď väčšina z vás ju týmto spôsobom zatiaľ hrá. Ak ste alfa, tak cieľom vašej postavičky je postúpiť vyššie v hierarchii. Takto tiež neodporúčam hrať túto hru, pretože jednak my si myslíme, že vieme, ako tá hierarchia vyzerá, ale ona je v skutočnosti oveľa zložitejšia a je nepoznateľná. A to stúpanie v tej hierarchii vám neprinesie šťastný život. Je to odmena takého toho primitívneho mozgu, taký ten lacný dopamín, ako keď dostanete veľa lajkov na post na sociálnych médiách, tak áno, keď vás povýšia v práci, tak sa chvíľu tešíte a potom zistíte, že OK, ale ja som alfa a what's next, kde je ďalší vyšší stupeň v tej hierarchii. Čiže ja to prirovnávam, že veľa ľudí, čo som videl, ktorí si dajú lajnu kokainu, tak si myslia, že sú vládcovia vesmíru pomalí, ale v skutočnosti nie sú. Takže je to vlastne taká tá ilúzia, že áno, postúpil som vyššie v tej hierarchii, som pán vesmíru, ale potom zistím, že sa vlastne nič reálne nestalo. Tu je dôležité, existuje pasca, ktorá hovorí, že môžeme hru vylepšiť. To znamená, že tie hierarchie momentálne nie sú také, že niekto z paličkov vás proste mláti, aby ste teda zbierali cukrovú trstinu. Tie hierarchie sú momentálne tak, že ste skôr v takomto nejakom office, je tam beanbag, je tam proste stolný futbal, šéf na nás nekričí, máme tam hipsterskú kávu, v úvodzovkách zadarmo, máme tam meditačné miestnosti. Čo je super samozrejme pre ľudí, ktorí chcú zostať hrať túto hru, ale pasca je v tom, že ak veríme, že ak už musíme žiť v hierarchii, môžeme ju aspoň zmeniť k lepšiemu, tak ak tú hru to prostredie trošku zlepšujeme, tak nepracujeme na tom, aby sme hru vyhrali. Je to vo väčšine prípadov, investujeme obrovské množstvo energie na to, aby sme robili drobné zmeny. Málo kedy sa nám to podarí a vo finále teda sa sústredíme na nejaké drobné zlepšenia, ktoré nám neprinesú ten výsledok, ak chceme teda vyhrať hru. Nie každý ju musí chcieť vyhrať. Hovoril som, že tá beta sa často uspokojí s prežitím života s relatívne vysokou kvalitou života. Takže ako ju vyhrať, tak zabudnúť na tú hierarchiu, tu som preškrtol, a prejsť na peer-to-peer alebo tzv. Node-first vzťahy. Node-first vzťahy nás vracajú naspäť k Bitcoinu. Bitcoin je peer-to-peer electronic cash a vedie nás k tomu, aby sme interagovali medzi sebou ako jednotlivci, aby sme mali osobné a teda v prípade Bitcoinu aj ekonomické vzťahy medzi jednotlivými ľuďmi. Že nepotrebujeme si tam nakresliť ten org chart, tú organizačnú štruktúru, ale môžeme interagovať na báze peer-to-peer. Takže ak chcete opustiť tú hru, tak musíte do istej miery zabudnúť na tú hierarchiu. Samozrejme, nie do tej miery, ona vás stále môže ohrozovať, takže to neznamená, že sa teraz tvárim, že okolo mňa žiadna hierarchia neexistuje a som hippík a proste teším sa kvetinky slniečka. Proste treba si na ňu dávať pozor, pretože tam sú stále ľudia, ktorí vám môžu urobiť zle. Čiže tá stratégia je vypadnúť z radaru tej hierarchie takým spôsobom, aby si boli istí, že nie ste hrozbou pre ich postavenie, hlavne čo sa týka tých alf. Aj bety sú trošku hrozba, lebo vy keď z tej hierarchie vypadnete, tak tým ľuďom sa to úplne až tak nepáči. Hej, oni chodia 9 to 5 do ofisu a majú šéfa a neviem čo, platia dane a tak ďalej. Ako je tam obyčajná závisť, ale pre tú alfu je to veľký problém, pretože tá gama tým, že má celú tú hierarchiu na háku, tak môžete vyzerať tak, že ohrozujete to ich postavenie v tej hierarchii. Takže toto je veľmi dôležité, neútočiť na tú hierarchiu, nesnažiť sa ako vyhrať nejaký súboj, aby ste teda
aby ste teda ukázali nejaké alfe, že ste lepší a tak ďalej. Proste nech si žijú svoj život a vašou úlohou je zmigrovať na peer-to-peer vzťahy. A tým sa dostávam k trošku inej definícii slobody. A hovoril som na začiatku, že sa na slobodu môžeme pozerať ako na neinicializáciu násilia, alebo teda non-aggression principle. A to je teda negatívna definícia slobody, že čo oni nerobia mne. Iná sloboda je, že keď už mám ten priestor, už som vystúpil z tej hierarchie, alebo možno ešte ani nie som v procese, tak zrazu musím ten svoj život naplniť nejakým spôsobom. Hej, že zrazu nemám šéfa, ktorý mi povie, že dobre, tak od 9. do 12. programuj, potom môžeš ísť na obed, 12 až 14.00 je meeting a tak ďalej. Toto zmizne. Ale ja potrebujem vlastne tú slobodu kreatívne využiť, aby som niečo robil, aby som tvoril, aby som produkoval. Na to treba obrovskú odvahu a pôjde vám to ťažko, keď to začnete. Ono to, sa to nezdá byť ako náročná vec, ale napríklad v paralelnej polis sme práve toto zažili v Bratislave, že ľudia teda už prišli do prostredia, kde nebol nejaký šéf, ktorý im niečo hovoril a zrazu tam veľa z nich sedelo a pozerajú okolo seba, že OK, a teraz čo? Hej, že tak poďme niečo robiť, hej, že a čo? Kto nám povie, čo máme robiť? No, vy si musíte vymyslieť, ja neviem, čo máte robiť. Vy ste slobodní a ak chcete robiť nejaký projekt, tak ste tu z nejakého dôvodu, a tak si to musíte vytvoriť. Čiže toto je veľmi ťažký krok a veľa ľudí ho podceňuje. Keď to začnete robiť, tak budete veľmi divní, hej, že vás proste ráno napadne, že neviem čo, mňa napadlo pred pár rokmi, že idem napísať knihu. Tak som sa zobudil a proste začal som robiť knihu. Hej, nikto mi to nehovoril a vlastne akože pre tú väčšinovú spoločnosť, ktorá je zvyknutá na tú hierarchiu, tak oni nechápu, že OK, tak ako odkiaľ prišiel ten príkaz? Neprišiel. Prechodom na takéto peer-to-peer note-first vzťahy sa zvyčajná spätná väzba, na ktorú ste zvyknutí, stáva nepoužiteľnou. Hej, že vás proste šéf alebo firma pochváli, áno, zamestnanec roka, dosiahli ste ciele, dostanete bonus a tak ďalej. A toto zrazu nie je, zrazu vás nemá kto pochváliť. Hej. Zrazu sa musíte pochváliť sami a v podstate neviete, nie ste v žiadnom strome nejakej hierarchie a tak ďalej. A jediná spätná väzba, okrem teda nejakej interakcie s vašimi zákazníkmi, je vami vytvorená hodnota, ktorá sa nazýva zisk. Existuje dôvod, prečo oni, teda tí oni v úvodzovkách, nemajú radi zisk, pretože je to veľmi užitočná spätná väzba, ktorá nezávisí od nich. Hej, závisí od toho, že akú hodnotu ste dodali iným ľuďom, ale nezávisí od toho, že či ste teda boli dobrí a úspešne ste plnili príkazy. Späť Bitcoinu. Bitcoin je sociálna sieť. Architektúra tej sociálnej siete je peer-to-peer, čiže node first. To znamená, že ak chcete urobiť tento krok, že opustíte tú hierarchiu, tak veľmi dobrý prvý krok je stať sa členom nejakej spoločnosti alebo interagovať s bitcoinermi, pretože veľa z nich bude robiť to isté. Takže ak chcete nejaký support, nemusíte to robiť sami, tak chcete nejakú podporu, tak práve medzi cypherpunkermi a bitcoinermi nájdete týchto ľudí, ktorí vás môžu podporiť, už to robili, môžu vám povedať. Takže vítajte na UTXO a ak ste sa rozhodli, že idete zvyšovať svoju slobodu, tak keď nebudete na prednáškach, tak vidíte von a interagujte, zožente známosti, ak chcete spolupracovať. Samozrejme, nemusíte byť úplní freelanceri, ktorí robia sami. Môžete nájsť ľudí, s ktorými dokážete niečo tvoriť. Ako týchto ľudí nájsť? Tak paralelná polis, tuto v Prahe, je jedno z dobrých miest. Bitcoin meetupy, cestovanie je veľmi dobré, keď idete do nejakej hipsterskej digital nomad meky, tak tam je kopec ľudí, ktorí takto fungujú. Nie všetci. Niekedy sú to iba remote workery, ktorí len nechodia do kanclu. A keď cestujete, tak choďte na Bitcoin meetupy, choďte na libertariánske akcie. Na všetkých týchto miestach dokážete nájsť
nejakú časť ľudí. Stále to bude 10%, hej, že ako aj z tých bitcoinerov väčšina proste si ráno oblečie košelu, kravatu, sako a ide do banky, do korporácie pekne pracovať v hierarchii, ale nájdete tam, máte tam veľkú pravdepodobnosť, že tam nájdete nejakých takýchto ľudí. Ďalšia možno, čo ma napadá, skupina sú unschoolery. Veľmi, veľmi dobrá komunita ľudí, ktorí tiež nemajú radi takéto hierarchické fungovanie. Takže na to, aby ste to robili, tak odporúčam začať v malom. Mám v knižke Veľký reštart, mám takú kapitolu, že buďte príliš malí na to, aby ste zlyhali. To znamená too small to fail. Pretože veľké veci sú často pre tú hierarchiu hrozbou. Takže keď ste naopak malí, tak je jednoduchšie odpojiť sa od tej hierarchie. Takže odporúčam sa pozrieť na to, čo nám ten Bitcoin prináša iné, a teda tie šifrovacie technológie, čo nám prinášajú iné, okrem toho, že sú to ako dobré peniaze, ktoré nevedia štáty falšovať centrálnou bankou a tlačiarňou. A či nám nedokážu sprístupniť práve tú sociálnu sieť, tie peer-to-peer vzťahy, či nám neumožnia odpojiť nejakú časť nášho majetku a nejakú časť našich aktivít od nášho fyzického tela, a či nám nepomôžu vypadnúť z radaru hierarchie a presunúť sa na peer-to-peer vzťahy. Nie je to pre každého. Ja si myslím, že ľudí, ktorí sú toto ochotní urobiť, je menej ako 10%. Ale na druhej strane, tu mám veľmi dôležitú poznámku, že väčšina ľudí si myslí, že sme ako buď totálni nerdi, ktorí celý deň sedia za počítačom a nič nerobia, alebo nemajú rodiny, alebo proste nechcú žiť dobrý život. Je to presne opačne, že my sa snažíme maximalizovať alebo užívať si ten život tak, ako ide. Máme rodiny, máme radi ako pekné bývanie, máme radi vysokú kvalitu života, radi interagujeme s ľuďmi, radi tvoríme, radi sa zlepšujeme. Čiže toto je taký stereotyp, že cypherpunkery to sú proste nejakí nerdi, ktorí si šifrujú disk a používajú nejaké command line-ové utilitky a posielajú si nejaké peniaze a akože nemá to nejaký reálny dopad na ten ich život. Ale myslím si, že je to presne opačne, že keď poznáte ľudí, ktorí idú touto cestou a už niečo začali, samozrejme nemusíte to urobiť naraz, nie je to, že od zajtra goodbye hierarchia, mne to trvalo teda minimálne 6 rokov, odkedy som sa úplne vedome rozhodol, že toto idem urobiť do dnešného momentu a stále mám veci, ktoré dokážem nejakým spôsobom decentralizovať. Takže na tomto odkaze mám zopár odkazov, takže stačí naskenovať QR kód alebo si odfotiť toto URL. Napísal som kapitolu v knižke Hacknisa, ktorá sa volá Hľadá sa gamma. A tá je o tom, ako sa stať týmto gamma jedincom, teda nie alfa a beta. Myslím, že písmenko gamma používajú aj iní ľudia, znamená to niečo iné. Pre mňa je to práve ten človek, ktorý vypadne z hierarchie, takže nie je také tie iné výrazy. Významy. Odporúčam podcast Ako kryptotechnológie zvyšujú našu slobodu v reálnom svete. To je variácia na toto. A samozrejme v knižke Kryptomeny vyhekuj si lepší život hovorím práve o týchto možnostiach, akým spôsobom používať krypto inak ako len, že dollar cost averaging nakupujem a hurá, budem bohatý. Takže ďakujem a ak máme nejaké otázky, tak budem rád. Tak na slajdu žádné otázky nejsou, takže velký potlesk pro Juraje. Děkuji.